Ja si pamätám jednu vetu, ktorú povedal Gia Cancelli, povedal mi to osobne, že keď chceš niečo skomponovať, tak musíš niečo veľmi milovať a musíš niečo veľmi nenávidieť. Ako keby išlo o takéto staré perské spojenie tých protikladov do jedného celku. No. No, v hudbe som sa dostal tak, že moji rodičia kúpili husle a klavír. A na husle donútili chodiť brata a tam potom po roku toho chodenia na husli ten učiteľ chcel spáchať samovraždu alebo niečo také. S tým klavírom to si neriskli už v tom veku tých 6 rokov, tak to ma dali až keď som mal 10. A pri tom klavíri som v podstate ostal až do tej puberty. No a v tej puberte padlo to rozhodnutie, že by som sa chcel venovať hudbe. Raz ma mama zobrala do kina Praha, to som mal mať tak 8-9 rokov a hrali A Hard Day's Night a nekonečným spôsobom ma ten svet očaril, ktorý tam tí 4 ľudia predviedli, teda aj tá spoločenská revolúcia, aj tá sranda, čo tam bola a samozrejme aj tá hudba. No, čiže ten prvý spúšťač sa asi volal She Loves You. A ten druhý spúšťač, ten som mal asi 13 rokov. Keď som mal 13, to už tu boli tie ruské tanky. A vtedy som si vypočul Bartókové 5. Slačikové kvarteto. A to bol tak silný zážitok. Obidvakrát teda to boli vlastne zážitky, čo som nemal nejako racionalizovať, nejako som im nerozumel, len sa mi to strašne páčilo. No. Dodneska si myslím, že to, čomu človek nejako prepadne, takže to v ňom ostane. Je to také privátne poznanie, ale v každej mojej skladbe je počuť to She Loves You a to Bartókové 5. Slačikové kvarteto. A keď som mal asi 12 rokov, tak som sa pod vplyvom čítania, myslím, 100+1 stal pacifistom. Vlastne to bola prvá ideológia, ktorú som si osvojil vlastným výberom, teda ten pacifizmus, ktorý súvisel s hnutím hippies. Prišiel som domov, to bol moment, všetky zbrane som rozlámal, no a ako 12-ročný som sa stal uvedomelým pacifistom a tým som do dneska. Som sa potuloval po dvore a našiel som farbu, takú plechovku s hnedou farbou, vieš? A tuto som napísal Beates. Beatles. To si pamätám, no. Beates. Toto. Hej, to si pamätám. Keďže som domov, bol som od farby, tak ma zbili. To si tiež pamätám. No. Ty si bol večný objekt bytia doma. Ja si pamätám zase skôr, že teba bili furt.
Ja som chodil na základnú školu, na tú Košickú, čo bola vtedy jediná experimentálna škola s rozšíreným matematickým vyučovaním. Ten elitný pocit tej vyvolenosti vytvoril taký postoj, že môžem preskočiť strednú školu, že môžem ísť rovno na vysokú. Vtedy som išiel za konzervatoristickým profesorom Otčenášom a on si pozrel moje skladby a povedal mi, že no máte na to, aby vás na tú vysokú zobrali, ale keď preskočíte konzervatórium, tak nikdy v živote sa nedozviete, čo to je muzikant. To sa na vysokej škole nedozviete. A ja som bol nafúkaný, nadutý, sa mi to zdalo hlúpe, čo mi ten človek vypráva, ale som to urobil. A v podstate môžem povedať, že tá socializácia v rámci tej hudby, tá prebehla na tom konzervatóriu. Keď som chodil na konzervatórium, tak na Konventnej bol taký celkom pekný dvor, kde sa dalo posadiť, dalo sa tam dať si cigaretu a človek tam sedel a z tých okien išlo niekoľko desiatok rôznych hudieb, ktoré sa navzájom bili. Keď som sa po rokoch stretol s starým kamarátom, spolužiakom Jožkom Kolkovičom, on mi povedal, že keď počul Talizman, tak si vlastne spomenul na tú atmosféru na tom dvore, na tej Konventnej, kde tieto hudby sa ničím nerušené spájali. Na tom konzervatóriu spolužiaci boli väčšinou Maďari a učitelia boli väčšinou Česi. No, v tej dobe, keď som tam bol. A v podstate táto zmiešaná spoločnosť sa mohla nejakým spôsobom dohodnúť vtedy, kedy im išlo o to isté a to isté to bola tá hudba. Na tom konzervatoristickom stupni som sa naučil, to si myslím možno, že najhlavnejšia vec, čo som v živote získal, a to je vlastne tá tolerancia k tej inakosti a k tomu, že tí druhí ľudia majú právo na svoj svet a dokonca ten ich svet môže byť v mnohom poučný. Myslím, že už v prvom ročníku som sa stretol s Hanzim Albrechtom, ktorý takisto bol pedagóg konzervatória a začal som k nemu chodiť hrávať. U neho doma sa byte sa pestovala domáca hudba. A cez toto hranie tej domácej hudby vlastne som sa dostal k hudobnej minulosti. Nebol tam v podstate nikto, kto by nám hovoril, že ako to máme robiť, čo si máme o tom mysleť. Iba sme sa toho dotkli a Hanzi veľmi dobre vedel, že ten dotyk je vlastne najdôležitejší. Klavír tuto bol klavír, potom tu bolo cembalo. Na tej druhej strane tu boli muzikanti, pokiaľ sa zmestili. No a keď sme došli dvaja, hrali sme dvaja, keď sme došli 5, tak sme hrali 5, keď sme došli 12, tak sme hrali 12.
Hrala sa hudba v podstate renesancie, gotiky, ranného baroka, stredného baroka, klasicizmu. Keď som sem doniesol Breinera, keď došiel do Bratislavy, tak prvé, čo Peter hral, bol Schumanovo klavírne kvinteto, čiže aj romantizmus. Tento priestor bol ten základný priestor, kde sme sa dotýkali toho umenia. Nebola to len hudba, bola to rovnako literatúra. Hanze bol fanatik predovšetkým na výtvarné umenie, čiže tu boli stovky publikácií z výtvarného umenia, čo sme si mohli pozerať. Raz sa pýtala Luba Balová, keď mal Hanzi 60-ku, sa ho pýtala: Hanzi, niekoľko generácií muzikantov u teba vyrastlo. V čom je spočívalo to tajomstvo toho pedagogického talentu? On dosť dlho rozmýšľal, Hanzi, v hudobnom fonde to bolo, a potom povedal: zraniteľnosť. Pedagóg je niekto, kto nesmie byť neumilný, ale musí byť rovnako zraniteľný ako ten študent. On mal veľmi rád ten Schoenbergov výrok, že neomylnosť nechajme pre hlasových pedagógov, tí ju potrebujú. Orbis Sensualium Pictus Oratorium pre zbor, sola a orchester vzniklo v roku 1984. Som mal 28 rokov vtedy. No, chcel som napísať niečo, čo by malo, povedzme, monumentálny charakter z hľadiska výberu tých prostriedkov. Vybral som si texty z detskej encyklopédie Jána Amosa Komenského. V podstate som si vybral kapitoly, ktoré hovoria o tých základných veciach života v tej najjednoduchšej podobe krátkych, stručných textov, ktoré vie porozumieť aj dieťa. Väčšinou sa generácia definuje ako niečo, čo tých ľudí spája. Nejaké ideály alebo hodnoty, ale málo kedy sa hovorí o tom, že generácia je komplementárny jav. A táto komplementarita sa veľmi silne prejavila už v tých časoch, keď sme boli na tej vysokej škole. Boli sme generácia, ale tá rôznosť dominovala natoľko, že ťažko sa dajú hľadať tie spoločné znaky. Ja som ten aktívny vzťah aktuálnej hudby konfrontoval s nejakou hudbou minulosti. U Maroša Burlasa tá konfrontácia bola, povedzme, s avantgardnou rockovou hudbou, a u Petra Breinera išlo zase o konfrontáciu jazzovou hudbou. Octavio Paz povedal, že renesancia splodila dvojičky, a to sú utopia a kritika.
Obidve majú spoločné to, že nesúhlasia so daným stavom. A kým utopia hľada nejaký ideálny svet, tak kritika vlastne vyrába analýzu toho existujúceho sveta, v ktorom nechcem žiť. No z tohto hľadiska sme boli s Márošom komplementárni, že ja som sa rozhodol, že budem robiť tie utopické svety a on v podstate deštruoval tú neznesiteľnú súčasnosť. Peter do toho doniesol dávku srandy. Peter bol vášnivý čitateľ Ilfa Petrova, Zoščenka. A samozrejme potom boli veci, na ktorých sme sa zhodli všetci, ako bola, povedzme, Hlava 22, tá vyhovovala aj mne, aj Brainerovi, aj Marošovi Burlasovi, možno preto, že sme všetci museli nosiť tie zelené uniformy. No, ale nemuseli sme hádzať bomby na nejakých civilov. No. Ten Orbis Pictus je vlastne svet pohľadom dieťaťa. Ďalší takýto cyklus sa volá Mater. Je to vlastne nejakým spôsobom orientované na postavu ženy, ktorá je tou protagonistkou tej Mater. A ten tretí pokus, podobné oratoriálne vyznenie, predstavuje Querela Pacis, teda žalospev mieru, ktorý je orientovaný vlastne na tú mužskú prítomnosť v ľudských dejinách, teda na svet vojny a toho, s čím je spojená vlastne táto mužská agresivita. Mám obľúbenú vetu a jej autorom je Puškin. A znie to asi tak, že len nezávislosť a sebaúcta nás môžu ochrániť pred ranami osudu a života. Vidím tam vyjadrenú pre mňa vlastne tú funkciu umenia, že umenie je niečo, čo by človeku malo vracať slobodu. Keď je to naopak, keď to umocňuje ten priestor neslobody, tak to pre mňa jednoducho nie je umenie. Čiže čokoľvek, čo je spojené s nejakým druhom politickej propagandy, tak to nemá charakter umeleckého diela. Ten spôsob existencie hudby v tej spoločnosti vytvoril u mňa potrebu mať priateľský vzťah s tým, pre koho tú hudbu píšem. Možno je to aj spúšťač nejak tej invencie, že tie vlastnosti toho interpreta sa mi premietnú nejak do toho výsledku. A možno je to len snaha, keď už to dielo sa má narodiť, že sa dostane do okolností, ktoré nebudú mať ten smrtiaci charakter pri tom prvom naštudovaní. Tá intencia, ten zámer je, že chcem niekomu niečo darovať.
Samozrejme, že nulový význam má forma odmeny, lebo za dar sa nedáva odmena. Veľmi ťažko sa mi píše pre ľudí, ktorých nepoznám, a najťažšie sa mi píše pre ľudí, ktorých nemám rád. Dedo z otcovej strany išiel na vojnu a skončil vojnu v ruskom zajatí. A mamin otec išiel na vojnu ako 18-ročný a vracel sa z vojny ako 24-ročný s prestrelenými plúcami. Slovensko prešlo v 20. storočí 7 zmenami spoločenského zriadenia a tie zmeny priniesli vždy gumovanie pamäti, likvidáciu inteligencie, nastolovanie nových režimov. Tie zmeny spôsobili v konečnom dôsledku aj vojny a tie vojny vyrobili posttraumatický syndrom u mnohých ľudí, ktorí na tej vojne boli. Samozrejme, že u ministrov nie, ale u tých, ktorí sa báli o životy alebo museli bojovať. Dejiny Slovákov v 20. storočí sa vyznačujú prekonávaním tohto posttraumatického syndromu a to sa stalo vlastne po prvej svetovej vojne aj po druhej svetovej vojne, ktoré vždy zase priniesli nové zriadenia a nové strachy, pretože tá nová moc sa za každým upevňuje pomocou tej jedinej osvedčenej metódy a to je strach. Ten viedol vlastne k tej premene tej psychiky slovenského obyvateľstva. No. Koncert v New Yorku alebo v Londýne pre mňa nemá iný charakter ako koncert v Prievidzi, povedzme. No, je to pre mňa úplne to isté. To, čo vyzerá ako hudobná kariéra, to majú v rukách tie agencie, je to spojené s peniazmi a s veľkými peniazmi. A mňa sa to nedotýka nejaké. Mojho sveta, ani mojej kariéry, ani mojho života sa to nedotýka nejako. Dávid je môj vnuk, ktorý vyrastol už v Spojených štátoch a v podstate veľmi skoro ho začala zaujímať hudba a komponovanie.
A v tej hre na klavíri vlastne urobil veľký pokrok ešte ako v tom detskom veku. Akože on je veľký klavírista teraz. Keď mám pocit, že nerozumiem dnešku, a mám 60 rokov, 59, tak si hovorím zároveň, Mozart umrel 36-ročný, ale Koželuch sa dožil 60-ky a celá doba mu nerozumel a už nikoho nezaujímal. Že, či sa nám to stáva všetkým, že životnosť hudobného postoja je kratšia, povedzme. Ten Stravinský má takú úvahu 80-tníka, že v estáži človek príde na to, že príroda je dômyslná, dávam pokladnicu pomienok a kľúč od nej zahodí.